Priatelia, dnes si predstavíme produkt, ktorý tvorí minimálne 20 čistoty jazera. Je to pond skimmer, čiže jazierkový skimmer, ktorý je určený na nejakých 40 m2 plochy jazierka. Skimmer zabezpečuje vlastne zbieranie všetkých nečistôt 24 hodín denne, tak ako je zapnutá filtrácia z povrchu hladiny jazierka. Následne sa väčšie nečistoty zachytávajú priamo v košíku skimmera, ktorý sa dá jednoducho vybrať a vysypať. Menšie nečistoty prepadnú košíkom a putujú potrubím do filtračného systému, kde sa zachytia vo filtračných húbkach alebo inom odlučovači mechanických nečistôt. Poďme sa pozrieť, čo sa v balení nachádza. Takže máme tu viacero komponentov, máme tu sitko, nejaké ďalšie časti skimmera, vrchný klobúčik, základňa, pripojenie hadice a užívateľský manuál. Štandardne skimmer zapájame do filtračného systému pred čerpadlo a toto prepojenie nám zabezpečí Hollander s otočným klbom, ktorý našrobujeme na skimmer a pripojíme hadicu na nasávanie čerpadla. Ďalej vlastne voda pokračuje do ďalšieho potrubia skimmeru, ktorý namontujeme na tento závit. Obrovská výhoda práve tohoto typu skimmera je, že má otočný klb, ktorý viete využiť na to, aby ste skimmer dostali do vodorovnej polohy. To znamená, že nie je to statický klb, kde musíte vlastne nakláňať tú základňu a prispôsobovať ju, ale ak máte trošku nerovný povrch, dokážete si vlastne tým klbom prispôsobiť, aby bol vrch skimmera v absolútnej rovine, čo sa týka hladiny. Vrch skimmera je taktiež teleskopický. Vieme si ho dotiahnuť, dokážeme ho vysunúť na výšku 1 meter. Vrch potrubia osadzame 10 až 12 cm pod úroveň hladiny. Následne do potrubia prichádza zberný košík a klobúčik. Tým, že klobúčik má v týchto miestach Tým, že sa v klobúčiku usadza v týchto miestach vzduch, klobúčik na hladine pláva a 10 až 12 cm má pracovnú výšku. Pracovná výška je tam na to, pretože v jazierku dochádza v letných mesiacoch k veľkému odparu, je to 7 až 10 cm týždenne a tým pádom práve klobúčik potrebuje mať určitú vôľu na to, aby dokázal fungovať aj dlhšie. Ak máte skimmer osadený ďalej od brehu jazierka, môžete si vymyslieť jednoduchý prípravok s háčikom a košík jednoducho vytiahnuť. Pri vyťahovaní košíka je potrebné vypnúť čerpadlo, pretože čerpadlo vytvára podtlak a mohlo by sa stať, že vyťahnete celý skimmer. Čo sa týka ďalších komponentov v jazierku, dokážete si skimmer predĺžiť. Viete tam využiť klasické HT alebo PVC potrubie 75 mm, takže ak máte hĺbku jazierka, dajme tomu 1,5 metra, viete si ho predĺžiť s týmto potrubím. Ak potrebujete osadiť skimmer na kolmú betónovú stenu, to znamená taktiež na koleno, na 75 potrubie, tak viete ho napojiť taktiež na toto potrubie týmto spôsobom. Ak sa vám naše produktové videá páčia, dajte nám like, odber, budeme za to vďační. Ďakujem.